Zdravím fanúškov priamej demokracie. Dneska sa ideme pozrieť na súdne konanie Martina Bavolára, ktorý má pojednávanie na krajskom súde ohľadne toho, že mu Centrum právnej pomoci neposkytol právnu pomoc za to, že sa súdi so štátom. Uvidíme, ako to dopadne. Dnes je 7.12. a nachádzame sa pred pojednávacou sieňou číslo 68 Krajského súdu, kde začne pojednávanie v zaujímavej veci. Viac nám povie navrhovateľ. V rezorte spravodlivosti búnie korupcia, bezprávie a mafie. Ministerka spravodlivosti Žitňanská pácha totalitné praktiky. Chce nám zakázať slobodu prejavu, chce zakázať aj to, aby na lavici obžalovaných sedel skorumpovaný minister vnútra Robert Kaliňák, skorumpovaný policajný prezident Tibor Gašpar a skorumpovaný šéf bratislavskej polície Csabo Faraga. Vzhľadom na to, že som splnil všetky podmienky k tomu, aby mi Ministerstvo spravodlivosti ako občanovi hmotnej núdzi poskytlo právnu pomoc, ministerka Žitňanská ale na pokyn skorumpovaných politikov a ich prisluhovačov to zakázala. Tým chce zabrániť, aby mohlo prebehnúť súdne stíhanie týchto menovaných páchateľov, ktorých som pomenoval. Akým spôsobom to zakázala? Zakázala tak, že vzhľadom na to, že som politicky prenasledovaný a existenčne perzekvovaný za to, že som poukazoval na korupciu na najvyšších miestach a na organizovaný zločin vo vláde, v polícii, prokuratúre, súdnictve, na úradoch, zdravotníctve, že tu existujú falošné mimovládky, že mainstreamové médiá sú súčasťou tejto totality, genocídy, ktorá je na nás páchaná, tak tým zabránila tomu, aby som mohol byť zastúpený právnym zástupcom v tomto konaní. Pretože sa jedná o správne konanie, kedy musí byť občan zastúpený v súdnom konaní advokátom. Ale vzhľadom na to, že som bez peňazí, som chudobný, lebo nemôžem mať zamestnanie v tomto totalitnom štáte, nebol mi pridelený na pokyn Žitňanskej právny zástupca. Ako viete preukázať, že Žitňanská dala ten pokyn? Mám informácie priamo z Ministerstva spravodlivosti. Žitňanská na pokyn svojho šéfa Béla Bugára, ktorý je v podsvetí s prezývkou Mafián Bugy, dala príkaz, aby občan Martin Bavolár nezahájil súdne stíhanie skorumpovaného ministra vnútra Roberta Kaliňáka, policajného prezidenta Tibora Gašpara a šéfa bratislavskej polície Csabo Faraga. Zaujímavý aj ten fakt, že skorumpovaný policajt Csabo Faraga dostal od prezidenta Kiska generálsku hodnosť. Zaujímavé aj to, že Csabo Faraga bol policajným šéfom v Bratislave aj v období, keď bol ministrom spravodlivosti Daniel Lipšic. Takže tam vidíme, ako to je všetko prepojené, ako táto vládna oligarchia funguje. A aké máte dôkazy k tomu tvrdeniu? Prečo vám Centrum právnej pomoci neposkytlo toho advokáta? Čo uviedli? Uviedli nezmyselné dôvody vzhľadom na to, že nedokázali preukázať dôvodne a zákonne svoje dôvody. A Najvyšší súd, som sa odvolal na Najvyšší súd Slovenskej republiky, ktorý rozhodol, že áno, postup Ministerstva spravodlivosti v zastúpení Centra právnej pomoci je účelový, nezákonný a nedôvodný. Prikázal Krajskému súdu, aby vykonal súdne pojednávanie ako svojmu podriadenému súdu a aby toto pojednávanie bolo verejné. Samozrejme, aby bola naplnená litera zákonnosti, spravodlivosti a objektívnosti, ako prvé vyzvem sudcu, aby ma zbavil mlčanlivosti v plnom rozsahu a budem požadovať, aby ako svedkovia boli predvolaní
prezident Slovenskej republiky Kiska, predseda vlády a predseda Bezpečnostnej rady Robert Fico, minister vnútra Robert Kaliňák, šéf tajnej služby Šafárik, minister obrany Gajdoš, minister financií Kažimír. Toto sú rozhodujúce skutočnosti a dôkazy, ktoré vo vzájomnom spojení, ako aj jednotlivo, preukážu, že Žitňanská je totalitná, Žitňanská je skorumpovaná, Žitňanská je spolitizovaná. Jej postup je protiprávny, vykonštruovaný a nezákonný. Centrum právnej pomoci vám neposkytlo právnu pomoc. Teda išlo o žalobu civilnoprávnu alebo trestoprávnu? Išlo o žalobu smerujúcu na ministerstvo vnútra a štruktúry ministerstva vnútra. Čiže za nesprávny úradný postup? Áno, vykonštruovaný, nezákonný a protiprávny postup, ktorý nejedná sa o súkromnoprávny spor, jedná sa o precedentnú kauzu, ktorá má dopad na všetkých obyvateľov, občanov Slovenskej republiky a tým pádom sa týka... Mohli by ste byť trošku tichšie tu za pracu. Tak keď chcete hovoriť nahlas, nech sa páči, ale to nie ide. Dobre, ide už aj príslušníci verejnej bezpečnosti. Posledná otázka. Nemyslíte si, že pri takýchto konaniach, kde je žaloba proti štátu, by mala fungovať porota? Že samosudcovia sú jednotlivé osoby, ktoré sa skutočne dajú skorumpovať a porota, jak v Spojených štátoch amerických, je predsa aj 12-členná a tá by mohla rozhodovať spravodlivejšie? Samozrejme, je to oveľa objektívnejšie a efektívnejšie, keď rozhoduje Senát. A v podmienkach Slovenskej republiky je to umocnené tým, že súdna rada, ktorá má vykonávať verejnú kontrolu nad výkonom súdnictva, zlyháva, nevykonáva túto kontrolnú činnosť. Tým pádom vznikajú situácie, ktoré u občanov vyvolávajú presvedčenie o tom, že je tu bezprávie, že je tu justičná mafia. Musíme ukončiť tento rozhovor, budeme pokračovať, lebo boli sme upozornení, že hovoríme nahlas a rušíme tu na pojednávania. Zatiaľ ďakujem a stretneme sa po pojednávaní. Tribunál. Práve skončilo súdne pojednávanie vo veci rezortu spravodlivosti, respektíve rezortu nespravodlivosti, pretože na ministerstve spravodlivosti a v rezortu spravodlivosti vládne bezprávie, korupcia a mafie a skorumpovaná a totalitná ministerka Žitňanská na pokyn oligarchických štruktúr chcela zabrániť súdnemu konaniu, kde by na lavici obžalovaných sedel skorumpovaný minister vnútra Kaliňák, skorumpovaný policajný prezident Gašpar a skorumpovaný šéf bratislavskej polície Csabo Faragal. Ale vzhľadom na to, že som vyzval súd, aby som bol v plnom rozsahu zbavený mlčanlivosti a aby na súdne konanie boli predvolaní svedkovia prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, minister vnútra Robert Kaliňák, predseda vlády Robert Fico, minister financií Kažimír, šéf tajnej služby Šafárik, minister obrany Gašpar, Gajdoš. Takže nakoniec súd rozhodol v prospech zdravého rozumu a ľudských práv, že Žitňanská a jej zamestnanci postupovali protiprávne, vykonštruovane a súdne konanie, v ktorom má byť zastúpený ministerstvom spravodlivosti voči rezortu vnútra, bude pokračovať ďalej. My konštitujeme občiansky tribunál, ktorý bude podporovať spravodlivosť. Musíme prísť na pomoc spravodlivosti a chceme každému občanovi, sme občania, ktorí nemáme vzájomne žiadne vzťahy medzi sebou, ani politické nejaké
Ústava nás záujmy. My chceme, aby v tomto štáte skončila korupčná vláda sudcov bez exekúcií, ktoré sú v rozpore so zákonom a s ústavou. A preto sa Ja ešte uvediem to, že chcem, aby sme si počkali. Počkáme si na zástupkyňu Žitňanskej. Právu a zničiť bezprávie. Poraziť bezprávie a pomôcť právu. Dobre. Bez ohľadu na to proste... Čo si myslíte občania na to, že v žalobách proti štátu by mala byť porota? Môj názor je taký, ja som mal 17 žalôb proti štátu, samosudcovia rozhodujú ako chcú. V žalobách proti štátu by mala byť porota, kde sa môže vyrozprávať príbeh, tak jak v Amerike, a ten príbeh... Môžeme vás osloviť? Uteká zástupkyňa Žitňanskej. Teraz vidíte na kamere, ako uteká zástupkyňa Žitňanskej. Nechcela sa porozprávať s občanmi normálne, logicky proste. V tomto štáte je totalitný režim, v ktorom vládnu skorumpovaní politici, aj prisluhovači v polícii, prokuratúre, úradoch, falošných mimovládkach a totalitných médiách. Pácha sa tu genocida na nás, sú tu pošliapávané ľudské práva a vedenie štátu, kde sú závadové osoby, dehonestujú ústavu Slovenskej republiky a to je základ našej republiky. Keď je dehonestovaná ústava, neplatí nič v tomto štáte. A musíme domáhať sa toho, preto som založil občiansku komisiu na ochranu ústavy Slovenskej republiky. Musí platiť ústava. To je prvý krok k tomu, aby tu začala platiť normálna situácia v tomto štáte, lebo je tu genocída, je tu totalita, je tu bezprávie. Ale treba povedať aj to, že nie všetci sudcovia sú skorumpovaní. Systém pracuje, tak ako povedal Štefan Harabín, pracuje tak, že 75% majú skorumpovaných, ovládajú to, čo potrebujú a 25% sú normálni sudcovia, ktorí sa čudujú, že sa henty sťažujú. Čiže tento sudca, ktorý rozhodal spravodlivo, lebo vám dal ste bol úspešný, není až tak nespravodlivý. Pozor, tam musel zasiahnuť Najvyšší súd Slovenskej republiky a prikázal sudcovi Šrámkovi z Krajského súdu, aby vytýčil pojednávanie a konal zákonne a dôvodne. Pretože doteraz sa tak nestalo. Takže môžem povedať, že na Najvyššom súde Slovenskej republiky existujú spravodliví, objektívni sudcovia a môžem povedať, že v relácii Konšpiračný byt bol dvakrát bývalý minister spravodlivosti, bývalý šéf súdnej rady a bývalý predseda Najvyššieho súdu Štefan Harabín a ten na mikrofón povedal, 90% sudcov a sudkyň sú skorumpovaní, spolitizovaní a sú v štruktúrach organizovaného zločinu. Čo s tým spravíme? Zrušiť samosudcov, vytvoriť senáty, občianske poroty. Presne. Áno. Lebo aj v tomto konaní totižto pán Bavolár navrhol, že aby som mohol prehovoriť ako občan z ľudu, som mu chcel poradiť a sudca mi to zamietol. Dvakrát to zamietol. V súdnom konaní som vyzval sudcu Krajského súdu, aby som bol zbavený mlčanlivosti v plnom rozsahu, aby som mohol uviesť skutočnosti a dôkazy, ktoré sú utajované. Rovnako som vyzval sudcu Šrámka na pojednávaní, verejnosť je svedkami, aby boli predvolaní ako svedkovia Kiska, Fico, Kaliňák, Kažimír, Gajdoš, aby tam sedeli na lavici obžalovaných a potvrdili, že slovenský Snowden hovorí pravdu, že tu je totalita, že tu je genocída, že tu vládne mafia, že je tu korupcia na najvyšších miestach. My, občania, sa musíme toho držať a si to vymôcť. A to je len politický systém, nie je to štát. To je systém, politický systém. Štát je občiansky. Chceme spravodlivosť. My nebudeme nikoho ani odvolávať, ani popravovať, ani vešať, ani súdiť, ale my tu chceme normálnou občianskou cestou spravodlivosť a serióznych a čestných sudcov. Bez zodpovednosti. Ešte to poviem na kameru, tak ako je v tomto štáte Fico vláda, Fico mafia, tak je aj Kisko mafia. My sme zotročovaní, okrádaní a klamaní dennodenne. Musíme dvihnúť hlavy, musíme byť prestať ovcami, musíme si vymôcť to, čo nám patrí. Nesmieme byť ďalej zotročovaní, okrádaní a klamaní. Pridajte sa ku mne, založil som občiansku komisiu na ochranu ústavy Slovenskej republiky, je na Facebooku. Príďte, pridajte sa, zdieľajte to.
Takže my sa lúčime od Bieleho domu, takzvaného. A ja môžem len dodať toľko, že toto súdne konanie prebehlo spravodlivo a vyhrala spravodlivosť, možno, že aj pod tlakom verejnosti, ale určite v rámci súdnych konaní proti štátu sa ťažko bojuje a tam už by nemali byť samosudcovia, ale mala by byť porota. Tak a vrátili sme sa zo súdnej siene. Čo dodať na záver? No na záver len toľko, že súdy by mali v žalobách proti štátu ustanoviť porotu. Jeden sudca, aj keď si hovorí nezávislý, jedna osoba platená štátom v žalobe proti štátu, ako napríklad proti ministerstvu spravodlivosti, generálnej prokuratúre alebo ministerstva vnútra, nemôže rozhodovať sudca, ktorý je platený štátom. Takže záver je taký, budeme tento prípad sledovať. V tomto prípade mal Martin úspech. Krajský súd mu dal za pravdu, že bol úspešný a vrátil Centru správnej pomoci rozhodnutie späť na ďalšie preskúmavanie. Takže tak.